Zvýšime ten život ešte viacej pre istotu. Že som nemohol skočiť len tam tým smerom. Počkám na staminu. Ty vole! Povedal, že stačí poznať mechaniku, ale uňho sa mi nezdá, že by to malo nejaký zmysel, tie jeho útoky alebo nejakú mechaniku. On proste mŕtvostom, mŕtvostom, skok, skok, mŕt, záb, mŕt. Ty, čo ja sa nedohýlujem ani za pana. Nemáte šancu uhnúť proste. Prečo mi to nedalo tú trojku? Ty vole, toto bola ideálna šanca ho tam trafiť. Ty pičo. Tak toto bola sračka, ty vole. A čo keby si sa už zdvihol tých kokot duby? Ježiš, za som omračený, vypadni do piče, makaj! A ja urvem to tlačidlo od analóza. Keď budem musieť do tých strán s tým klepať. Ty vole, už teraz je rozvykalé. Čo, už ješ preč? No tak, daj mu ešte zabrať. Bol by som rád, keby som na ňo si mohol už znova skočiť, nech mám na chvíľku troška kľudu, lebo...
čo, uteká už preč? Chvála Bohu. No sme riadne v prdeli, aspoň ja určite, lebo už dochádzajú liečivá. A typek sa nezdá, že by jak si... sa tu chcel skamaratiť. Ty vole! Skundik, si aj s tým tornádom diebaným. Tak, paráda, omračený. Konečne na ňom. Kde živí a živí, ty kakso. No nič, ešte použijeme teda Demon Drunk, lebo to vypadá, že ešte nekončí. Opa. Ten sa tam kade dostal, ty vole. Išiel tade to.
to bolo tiež pre chvíľkou zaujímavé. Ja vo vzduchu, on sa na zemi pohne do boku a ja proste spadnem. Nejak náschval, teraz nemám flash body. Kamo, to si robíš kozy se mňa. Pamätáš sa už do prčíc? To piče, najprv nič, kurva. A teraz ten typek je proste nezastaviteľný. Je, som omračený. Nie som ešte, super, ďakujem. Kurva, ja sa na to asi dneska vyjebem. Nemám na to asi nervy. No, bol by som rád, keď sa prestal potácať jak nejaký chuj. Ty vole, ako to je, kým sa to spamätá tá postava, ty, to je nekonečné. Aha. No, mám ťa v piči, chlape. Nie, item iBox, management item, ja si doplním healingy, keď už si ma sejmul. Ty kokos, tento typek, on není otravný. On je priebaný. Toto je zatím najhoršie monštrum, aké sme tu mali. A nie kvôli tomu, že je silné, ale kvôli tomu, že je blbé. Fakt. Môžete sa vyhýbať ako chcete. Nie, bez šance. Vy ste nad ním, on urobí útok po zemi, tráfi vás to. Vy ste pod ním, on urobí útok vrchom, tráfi vás to. Proste na nič. Totálne na nič. Zatím najhoršie monštrum zo všetkých. Najhoršie. Boha, to není ani dobré žrádlo. No poďme, nech to video nemá zase hodinu. Dobre. Áno. Hot drink, tuto je hot pepper, hneď zobereme. Poďme na to. Ho už konečne doraziť, tého zmrda. Len otázkou je skôr, ako ho doraziť, lebo...
zase zdrhá do piči. Aspoň že tak, lebo už... Už som bol troška pripravený na to, že zase chcipnem, ale toto už je už nemôžem vlastne chcipnúť. Jak teraz chcipnem, je to prehra. Kokos, to sa fakt nedá unúť tomuto. Á, dobre, len mu daj. Jemne, jemu. Tak im treba, debilom. Ja som sa tiež do toho chytil. Ja som vedel, prečo uskočiť. Tak toto čo zas bolo? Dochádza časti, kokto. To je už pomaly 40 minút. Jo, už chráme. Jo, už ho máme. Už ho máme, krucinál. Nie, kam ide? A tam sa mám ako ja dostať ako. Počkaj, nie, on je tuto hore? Prečo ako nemám staminu? Bohača, to je... Môžeš už bežať? Dochádza nám čas, krucinál. To fakt ako musím takto obchádzať. Boha, kto vymýšľal túto mapu? Prosím, nech ho to... Halleluja! Oficiálne je toto druhý najblbejší drak, aký tu je. Ohľadne jeho mechanik a... Ty kokos, on proste lezol mi na nervy. Boha, neznášam ho, fuj. Čau kočko, dlho sme sa nevideli. You're a lifesaver. During our search, we noticed a Baryoth was nearby, so we hid. Thanks to you, we were able to have a really good look around. For one thing, the ship was covered in gashes from an attack.
The Baryoth isn't capable of something like that. It came from something far, far more dangerous living here. Ještě nebezpečnejšie tu žije. It looks new. Whatever made this must be close. To je šupina? How about you? Find out anything? Frozen monsters. Huh. Baryoths aren't known for that sort of thing. So then... singing? Everyone thought it was just a mere myth. But there it is. Vel'Koma. What now? Believe in yourself, little moon. You are closing in on the truth. But you're going to need his help. That elder dragon is going to be a problem. We'll meet soon. Whatever happens, please, please be careful. Let's go, partner. No, tak našli sme našeho nepriateľa číslo 1. A vypadá, že to bude riadny mrzout, keď je furt taký zmrzlík. No ale hentého Baryota v živote nelovím. Fuj, ten ma strašne vytočil. Thanks for assembling on such short note. I'll let the fifth take it from here. Thank you, sir. You see, recently we've been discovering monsters in the Hoarfrost Reap, and we finally identified the culprit. And this elder dragon was last seen flying across. It's likely already here in. So, there you have it. I think it would be best if we started looking into precautionary measures. Thanks to our trusty tracker's meticulous observations, we think we've correctly. It is an elder dragon known as Vel'Koma, the Iceborn Wyvern. Very few sightings have ever been officially recorded, but they have all been by mountaineers or explorers that ventured deep into the bleakest cold. Records say it could freeze other creatures with the merest breath or flap of. If an elder dragon this powerful has awoken, then it's all but proof of some drastic change. I agree, Commander. If I'm not mistaken, we can consider. You're suggesting that the Legiana have led us to. But first, we need to find this thing. Yes, sir. We'll divide our. I trust you'll take care of threats from any. And finally, provisions. That is all. Dismissed. No. If Vel'Koma's in the new world, that's big news. But not the good kind. Vel'Koma bude big problém podľa mňa. Changes in the ancient forest. Let's go on an expedition and have a look around. A budeme dostávať riadne na prdel od nej. Podľa toho, jak vidím, jak sú tu teraz silní tí draci. Dobre, tak pre dnešok je to všetko. Ja sa potrebujem na poriadek vyspať, lebo by som tu asi niečo rozbil. O ďalšom videjku... ideme do Ancient Forest hľadať anomálie?
OK, takže expedícia do Ancient Forest. No a uvidíme, čo nájdeme. Takže nezabudnite na like a samozrejme odber. Ešte nás čaká celkom dosť videí. Čau, čau.